Organizátori medzinárodného maratónu mieru predstavili prvé mená elitných bežcov. Na štarte sa objavia pretekári z Poľska, Etiópie aj Kene. Chýbať nebudú ani naši dvaja vytrvalci Urban a Sahajda. Sahajda už je doma statier, už teda zišiel z hor. Urban ešte pokračuje v tej príprave vysokohorskej. Obidvaja teda sú pripravení sa pobiť o titul majstra Slovenska. Blažej Brzezinský zastupuje Európu, takúto elitnú Európu popri našich mužoch. Je to bežec 2.11. Samozrejme to prvá šestica mien, z nich by som spomenul Japeta Kozgaja, ktorý tu bol v roku 15 druhý za 2.08.08. Bolo to vtedy úplná bomba, pretože bol to prvý štart v Európe. A teraz prichádza po menšom zranení, po menšej prestávke, takže je to určite taký pekný comeback. Už jen sme samozrejme takisto už predstavili bežkyne pod 2.30. Registrácia na najstarší maratón v Európe je už zastavená. Tento rok sa do maratónu zapojí takmer 2100 bežcov. V polmaratóne je registrovaných vyše 4,5 tisíc ľudí. Dnes evidujeme viac ako 13 700 prihlásených riadne zaregistrovaných bežcov na všetky disciplíny maratónu v Košiciach. Bohužiaľ, už je tu stop aj na avizovaný USTL Family Run, ktorý ešte pred týždňom mal pár posledných čísel. Takéto promo nesúťažné s Matejom Totom, tam tá registrácia je možná. Zase tam zoberieme každého, kto sa zaregistruje. Na svoj 42. maratón mieru sa chystá Peter Polák. Vo svojej kariére absolvoval už 200 maratónov. Na svoj prvý beh si pamätá aj po 40 rokoch. Som sa oženil. Som mal 5. júna svadbu. Sme sa vrátili 15. júna statier a 16. júna som behal do Chrastného, to bolo 13 kilometrov, ale behal som v Bagančiach, ja som ani poriadne nevedel, že to treba maratónky, len som v tých normálnych topankách behal a na Zelenom dvore som to vzdal, lebo mi prišlo zle. Sadol som do autobusu a som si myslel, že zbehania nič nebude. A pozrite, kde tu dospelo. Odvtedy zabehol neuveriteľných 365 tisíc kilometrov a stále to nevzdáva. Každý deň sa snaží začať pohybom. Na behu je to pekné, že tie endorfiny, ktoré každý spomína, sú fakt také, keď to dobehnete, lebo keď beháte, to necítite nič, ale potom, jak si tie čísla zapisujem a sadnem si osprchovaný pekne, je to nádherná pohoda a pre ten pocit sa oplatí behať. Súčasťou maratónu je už po tretíkrát aj program Bež so srdcom. Prostredníctvom neho môžu bežci aj fanúšikovia pomôcť inštitúciám, ktoré sa starajú o znevýhodnených ľudí v rôznych oblastiach. Prispieť môžu nielen bežci, ale aj verejnosť. Cez darcovský portál ľudialuďom.sk peniaze pôjdu pre tri organizácie. Je to vlastne Svetielko pomoci, košická organizácia, ktorá sa dlhodobo venuje deťom s onkologickými ochoreniami. Potom je to občianske združenie Podaj ďalej z Prešova, ktoré sa venuje rodinám v núdzi. A posledná organizácia je Únia nevidiacich a slabozrakých Slovenska. To je celoslovenská organizácia, ale do tohto programu je zapojené krajské stredisko v Košiciach. Medzi čestných hostí medzinárodného maratónu mieru sa v tomto ročníku zapíše Robert Štefko. Do diamantového klubu sa dostanú 4 nové mená.